Nazdar. Vybral som sa na takú menšiu túru po Nitkanskom kraji. Prvá zastávka bude v dedinke Lúšnica nad Žitovou. Je tam jeden taký starší kaštiel, už je už sa momentálne predáva, takže sa tam idem pozrieť, že ako to tam vypadá teraz. A ďalej sa chcem pozrieť ešte na nejaké vyhliadky, ktoré som objavil na mape, a nejaký opustený rekreačný areál, myslím. Tak sledujte aj toto video. Neviem, ako to je dlho. 30 minút myslím, či koľko mi to vypisuje, nevidím bez okuliarov. Dneska je takéto všelijaké počasie. Nie je ani príliš veľké teplo, ani zima nie je. A skúter treba zabehnúť v tej tisícke k tomu prvému servisu. Zatiaľ 75 km. Uvidíme na konci dňa. Ideme cez Bánov, cez Šurany. Naschvál som vynechal centrum mesta. Minule som tady to išiel prvýkrát. Za chvíľku tam budeme asi už. Počkajte to rovno. Tuto čo? Ešte stále rovno. Hej. Doprava ideme. Nič. No dobre. A keď niečo bude zaujímavé, tak sa ozvem. A tu na konci ulice bude tiež nejaký kostol a kašteľ. Napravo vedľa by sa mal nachádzať nejaký park, ktorý je voľne prístupný. Tu na potom odparkujem, ale najprv sa... pekný je. Vynulený. Ježišman, jaký to... Pekný je. Aj zvonku dostal novú fasádu, ako vidíte. Ty vole, to je krásne. Aj dvere. Ale niekto tam chodí aj tak, vidíte. Toto napravo je už novú stavba. Toto tu nebolo. Ale pozrieme to z parku. Tu je kostol za mnou. Nová strecha. Paráda. Jednotý pes. Objekt prešiel do rúk nového vlastníka a prebehol v ňom dôkladný architektonicko-historický výskum. Od roku 2020 sa realizovali zásadné záchranné práce. Budova bola vykuchaná na holú stavbu, aby sa murivo po 10 ročiach vohnutia presušilo
a v roku 2023 sa uskutočnila injektáž spodnej stavby. Na začiatku roka 2025 boli vyhlásené súťaže na komplexné stavebné práce v hodnote viac ako 1,2 milióna eur. Som v srdci podunajskej pahorkatiny, na mieste, kde sa kopce vlnia ako vlny na mori. Práve tu, uprostred Klasovských vinohradov, sa do výšky 15 metrov tyčí rozhľadňa Dolná Nitra. Elegantná stavba z červeného smreka dokonale splýva s okolitou prírodou. Každý schod nahor vám odkrýva nový kúsok horizontu. Keď však vystúpite na najvyššiu plošinu, krajina sa pred vami otvorí v celej svojej kráse. Na severe stráži obzor majestátny Zobor a pohorie Tribeč, zatiaľ čo na druhej strane sa vlnia Štiavnické vrchy a Pohronský Inovec. Klasovská rozhľadňa však nie je len o výhľadoch. Je to miesto, kde na chvíľu vypnete hlavu, spomalíte a len tak si užívate pokoj prítomného okamihu. Stačí prísť, nadýchnúť sa a nechať sa uniesť. No som úplne na vrchu. Je to tu bezpečné ešte. Nie je to snité, akurát pokreslené a nič moc. Smerujem tam niekde do dedinky s názvom Jelenec. Tam sú mochovce v diaľke. Pekne fučí. Dúfam, že ma bude počuť. Kukuričné pole. Paráda. No nič moc pre tých starších ľudí, lebo je to tu dosť strmé, vidíte. Ďalší skúter. Už tam je najazdených viac ako 100 km. Jedna desatina z prvého servisu. Ale zatiaľ jazdím len takých tých 75-80 maximum. Zatiaľ je to všetko OK. Koľko tam je kilometrov? 116. Tam napravo vidím nejakú zrúcaninu nejakého hradu. Ešte 1,1 kilometra. Ale za chvíľku sa mi vypne už mikrofón, lebo som si ho zabudol nabiť. Tak veľa už kričať ani nechcem. Penzion Fortuna. A
A tu je aj nejaký rybník, jazierko. Metrov. No, asi som tu. Neviem, dovnútra sa dá ísť. Či sa nedá ísť, pozriem sa. Auto camping. No, tam asi... Nie. No, tak to nechám toto vonku niekde. Toto miesto mal označený kamarát, že toto je opustené, ale toto je funkčný nejaký kemping, alebo ja neviem, tam vidím, že recepcia je tam za touto budovou, bol nejaký autobus. Toto je funkčné. Takže tuto oproti je ten autokemping. Tam som videl, že je tam nejaká fazulová polievka a čo ja neviem čo, dám si niečo na jedenie a občerstvím sa a cez Zlaté Moravce pôjdem domov. Tam sa ešte zastavím pri tom župnom dome, najväčšom župnom dome na Slovensku, ktorý tiež chátra. Ako to je v stave po tých, ja neviem, kedy som tam bol naposledy. No, hostinec Remita. Áno. Ďakujem. Páči sa, dobrú. Ďakujem. Tu som si teda dal tú fajnovú držkovú aj s tou kofulou 8,50, či koľko som to platil. A to mi povedzte, že tieto betónové, neviem čo to je, na čo to slúžilo. Že by to boli miesta pre stany. Je to bývalý autokemping. Takže teoreticky by to aj mohlo byť. A umelá inteligencia mi povedala, že funguje akurát táto reštaurácia a že ostatné budovy v tomto areáli sú opustené. Tak sa tam idem pozrieť, ale toto vypadá naozaj, že je opustené. Tam je niečo rozbité. Toto tu funguje určite. Sú tu nejaké chatky. Dobre, však polietam s dronom. Spravím nejaké zábery a pomaly sa otočím a idem domov. Autokemping bol vybudovaný v roku 1966 počas obdobia rozvoja cestovného ruchu na Slovensku. Areál ponúkal ubytovanie v chatkách, priestor pre stany a karavany, športoviska aj zázemie pre rekreantov. V okolí fungovali aj pionierské tábory, čo z Remitáže vytvorilo významné rekreačné centrum regiónu. Po roku 1989 začal areál postupne chátrať.
Záujem návštevníkov klesal, viaceré budovy zostali opustené a kedysi živý autokemping sa zmenil na zanedbané miesto. V roku 2018 obec Jelenec rozhodla o jeho postupnej obnove a začala revitalizáciu areálu. Zrekonštruovaná bola bývalá recepcia, obnovil sa vstup do kempu a vzniklo turistické informačné centrum, ktoré má podporiť návrat návštevníkov do tejto lokality. Dnes rekreačný areál opäť ponúka možnosti ubytovania, stanovania aj kempovania s pripojením karavanov na elektrickú energiu. Je výborným východiskovým bodom na výlety k hradu Gímeš, do Jeleneckej Gaštanice či na turistické trasy v pohorí Tribeč. A tu sú niekdajšie ceny za použitie. 7 eur za osobu. Ja aj v chate 7 eur. Autokemping 2,50. Neviem, kedy to zatvorili, ale dosť ľudové ceny. Že za stan euro 50. Smiešne, za karavan 2 eur. Opustený župný dom v Zlatých Moravciach patrí medzi najvýznamnejšie historické budovy mesta. Jeho korene siahajú až do začiatku 17. storočia, pričom vznikol prestavbou viacerých renesančných mešťanských domov. Do vlastníctva Tekovskej župy prešiel v roku 1735 a od tej doby slúžil ako administratívne sídlo župy. V roku 1879 prešiel rozsiahlou prestavbou v barokovom štýle, čím získal svoju dnešnú podobu. Po zániku župného zriadenia budova plnila rôzne funkcie. Nachádzala sa tu väznica, kasárne a neskôr priestory využíval podnik Kovoplast. Práve priemyselné úpravy výrazne poznačili historický charakter objektu a po ukončení výroby začal župný dom postupne chátrať. Napriek svojmu zlému technickému stavu zostáva jednou z najvýznamnejších dominant historického centra Zlatých Moraviec. V roku 2011 mesto začalo s prvými krokmi na jeho záchranu. Vyčistilo sa rozsiahle nádvorie, odstránili sa staré plechové prístavby, zabezpečili sa poškodené časti strechy a pripravovali sa projekty na komplexnú rekonštrukciu s využitím eurofondov. Hoci sa časť areálu podarilo upraviť, samotná historická budova dodnes čaká na úplnú obnovu. Podľa dostupných historických zdrojov bola posledným významným používateľom župného domu spoločnosť Kovoplast.
Výrobné priestory boli do historickej budovy upravené počas socializmu a slúžili na strojárskú výrobu. Práve tieto úpravy výrazne poškodili pôvodný historický charakter objektu. Po ukončení výroby zostala budova opustená a začala postupne chátrať. Kovoplast Zlaté Moravce sa zaoberal výrobou kovových súčiastok a mechanických zostáv. V 60. a 70. rokoch patril medzi významné priemyselné podniky mesta a zamestnával približne 200 pracovníkov. Časť produkcie smerovala aj na export.